Ahojte, volám sa Mário Kemeň a v tomto videu vám ukážem nejakú základnú prácu s Google Diskom. Google Disk je webové úložisko, kde si môžete zhromažďovať a zdieľať dáta. Čo sa týka bezpečnosti týchto zhromaždených dát, Google Disk neposkytuje šifrovanie týchto dát. Hej. Na to sú nejaké iné cloudové systémy, napríklad Mega, alebo takisto aj SkyDrive od Microsoftu. V poriadku. Pokiaľ sa chceme prihlásiť do Google Disku, je nutné mať účet Google, ktorý vlastne slúži pre všetky služby, ktoré Google poskytuje. Prihlásime sa a sme tu. Môžeme vidieť úplne na vrchu teda nejaké vyhľadávacie okno. Tu si môžeme zadať nejaký názov. Pokiaľ sa nám nachádza podľa toho zadaného názvu ten súbor tu, zobrazí nám ho, pokiaľ nie, oznámi. Ďalej, naľavo môžeme vidieť nejaké batony. Tu môžeme vytvoriť priečinok, nejaké kancelárske balíky a potom môžeme nejaký formulár alebo nejakú kresbu. Ďalej tu máme ďalší batón. Tu môžeme vlastne presunúť nejaké súbory z počítača, môžeme presunúť aj celý priečinok. Dá sa to robiť takto, alebo priamo potiahnutím z plochy alebo z inakade môžete priamo sem skopírovať nejaký ten súbor. Ďalej tu máme vlastne môj disk, znamená, že tu sú teda všetky naše súbory, ktoré sme sem my ako vlastníci upli. Ďalej tu máme zdieľané so mnou. Tu sú nazdieľané z iných alebo užívateľa, ktorí vám dali zdieľať nejaké dáta, nejaké súbory s hviezdičkou označené, nedávne, to je vlastne čo sme naposledy otvorili a opravili. Ďalej aktivita, vlastne všetky položky, ktoré tu máme aj zdieľané, ukazujúce kto a kedy ich naposledy upravoval. Potom ďalej to je offline. V tomto prípade si musíte stiahnuť prostredníctvom napríklad tohto odkazu do počítača priečinok Google Drive a offline funguje tak, že pokiaľ nemáte prístup k internetu, jednotlivé dáta sa vám skopírujú do priečinku alebo na disk do počítača, kde môžete s nimi jednotlivo pracovať. A jakmile budete mať internetové pripojenie, tak ich automaticky zosynchronizuje s týmto vašim účtom. K tomu ešte ale bližšie niečo poviem neskôr. Ďalej tu máme všetky položky, kôž, tu máme vymazané súbory, 30 dní je doba, pokým sa tu budú držať a dotedy ich môžeme obnoviť, potom sa vymažú a tu máme nejaké, na základe nejakých kritérií zobraziť jednotlivé súbory, ktoré tu máme. Ďalej tu máme vlastne manáč. Tu môžeme vidieť, ako sme zatiaľ využili našu kapacitu. Zadarmo máme 15 GB, tu sme zatiaľ využili 20 MB. V poriadku. Pokiaľ sa chcem vrátiť k tejto tvorbe, alebo čo môžeme vytvárať, môžeme teda vytvoriť nejaký dokument, napríklad niečo tu môžeme zadať a ak by sme chceli pracovať viacerí na jednom dokumente, je to možné. Google Disk poskytuje paralelnú prácu s týmito službami, ktoré tu máme na výber. To znamená, že pokiaľ dáme tento dokument niekomu zdieľať, môžeme naraz upravovať tento dokument, respektíve editovať a tá zmena sa nám prejaví v reálnom čase. Hej. Takže tu sa nám vytvoril nejaký dokument, ktorý sme teraz vytvorili. Hej, máme ho tu. Ďalej prezentáciu tabuľku, to funguje obdobne. Ďalej tu máme formulár, veľmi dobrá vec. Ak by sme chceli robiť nejaký prieskum, napríklad spokojnosť zamestnancov, tak môžeme využiť na to tento formulár s tým, že ak sa chcete vyhnúť nejakým programovaním web stránky alebo
oslovením nejakého človeka, ktorý by vám spravil nejakú dočasnú web stránku na formulár, tak dá sa to prostredníctvom tejto služby formulár, takže môžeme si napríklad vyrobiť nejaký dotazník, dáme nejaký template a dáme OK. Tu dáme nejakú otázku, napríklad ako sa máš, nejaké odpovede, môžeme dať ako povinné otázky, dáme hotovo, formulár je vytvorený a tu si môžeme zobraziť formulár naživo, hej, a takto sa ukáže tomu dotyčnému, ktorému to dáme nazdieľať. Ľudia, alebo ľuďom, ktorým to dáte, tento dotazník vyplniť, nemusia mať Google účet vytvorený, stačí, pokiaľ im dáte link a dokument sa im zobrazí, formulár teda. A môžeme napríklad označiť, ako sa máš, odoslať. Momentálne je to nastavené jednorazovo a tým, že označíme odpoveď, tak potom my ako tvorcovia toho formuláru môžeme vidieť odpovede, napríklad súhrn odpovedí a vidíme, že koľko, čo odpovedali, na koľko percent, podobne. Nebudem tu zachádzať príliš do detailov, nie je to zložitá práca, je to skutočne na vás, ako to využijete a nebáť sa skúšať, hej, nie je to až tak zložité. V poriadku. Ďalej kresba, tá funguje tiež podobne, je to podobné prostredie ako skicár, tiež sa dá nazdieľať nejaký ten súbor, môže sa to naraz editovať viacerými užívateľmi. Hej. Čo sa naraz nedá editovať je napríklad nejaký súbor, ktorý táto webová služba nepodporuje. Napríklad to môže byť nejaký model v Enterprise architekte, ktorý slúži, alebo respektíve tento program slúži na tvorbu UML pred vývojom softveru alebo počas jeho vývoju. A pokiaľ upravujem viacerý tento súbor, tak uloží sa na Google Disk posledný uložený, alebo posledný save. To znamená, ak pracujeme 4 a naraz jedným dokumentom a posledný to uloží, tak všetci traja pred ním v podstate tú prácu ich vidno nebude. Hej. Takže musí to byť len v rámci týchto služieb, ktoré poskytuje Google Disk. V poriadku. Ďalej môžeme sa teda viacej zamerať na tieto súbory, ktoré tu máme. Napríklad tu mám zazipovaný, podobne ako aj RAR, funguje tak, že vám zobrazí jednotlivé súbory v tom zazipovanom a zararovanom súbore. Nemôžeme ich samostatne stiahnuť, musíme stiahnuť vlastne celý ten zip. Hej. Takže si ho môžeme napríklad označiť, dáme viac, dáme prevziať. V tom prípade sa naprevezme do počítača. Ďalej, napríklad, tu máme súbor RTF, dokument, a ak by sme ho chceli zobraziť, ukážka nám nebude k dispozícii, jedine sa alebo vyzve nás prevziať. Ak by sme ho chceli editovať, dá sa kliknúť pravým, dá sa cez dokumenty Google a vlastne tu nám ho nejako pretransformuje do editovateľného režimu. A automaticky sa nám tu vytvorí, vidíme, že už som predtým skúšal, toto je najbližšie, takže toto sa nám teraz vytvorilo, tento súbor, ktorý je kompatibilný s týmto dokumentom. To znamená, že takisto ho môžeme viacerý editovať a ak by sme ho chceli vložiť v hociakom súbore, tak dáme prevziať ako a tu si môžeme vybrať nejakú príponu. V poriadku, tu máme nejaký MP3 súbor, môžeme spustiť, vlastne by nám prehralo pesničku a pokiaľ by sme, alebo takto, prehrá, ale nemusíme ho stiahovať. Hej. To je tiež jedna výhoda, je to rýchlejšie. Ďalej tu máme nejaký ten dotazník, ktorý sme si skúšali, dokument, tiež sme si skúšali. Ďalšiu vec, ktorú podporuje Google Disk, je tá, že otvára Photoshop súbory. Ako vidíte, tu mám .psd,
nejaké logo, to znamená, že je to Photoshop súbor. Po kliknutí nám zobrazí náhľad. Je to naozaj len pre ilustráciu, pretože stráca sa tu kvalita, vidíte, že to tieňovanie nie je zrovna najkrajšie, v skutočnosti je to pekne vyhladené, takisto aj tá žiara okolo tých šípiek. Skutočne len pre ilustráciu, nie je to úplne 100%, najlepšie to otvoriť priamo v tom Photoshope, čo sa týka súborov tohto typu. Ďalej tu máme dokument .doc, podobne ako aj docx, zobrazuje náhľad. Pokiaľ by sme chceli editovať, to sme si už ukazovali, pravým klikom vlastne na ten súbor a dáme, že otvoriť pomoc programu a dokumenty Google a môžeme ho editovať. Obrázky nám zobrazuje v poriadku, nejaké základné JPG, PNG, není problém. Ďalšie, tu máme nejaký exe, samozrejme ukážka k dispozícii nie je, ale môžeme si ho prevziať. Potom, pokiaľ by sme chceli PDF zobraziť, tak nám ho zobrazí. Ak by sme ho chceli editovať, túto možnosť tiež Google Drive ponúka. Robí to na princípe optického rozpoznávania textu. Je to určitý algoritmus, na základe ktorého vyhodnotí, pokiaľ je to čitateľné, tak dokáže spraviť buď z PDF alebo z nejakého obrázku editovateľný text. To znamená, že tu nám vytvorí, teda ukáže nám pôvodný PDF súbor a pod ním nám dá ten pretransformovaný na ten editovateľný. Není to úplne korektné, vidíte sami, že jednoducho ten začiatok je iný, tu je niečo počiarknuté, odsadené, je to menšie, tu je to väčšie, počiarknuté tiež chýba, takže nie je to tiež úplne korektné. Je to dobré, pokiaľ niečoho veľa ponáhľate sa, chcete niečo napríklad z obrázku odfotený nejaký dokument a chcete ho rýchlo dať na nejaký editovateľný text, tak tá možnosť tu je. V poriadku. To sme si zhrnuli vlastne súbory, čo tu máme. Takéto veci, ako zoradiť a ako to zobraziť, to už je individuálne na vás. Ja sa ešte vrátim k tomuto pripojiť disk k stolnému počítaču. To znamená, že vytvorí vám, ešte predtým si teda musíte prevziať aplikáciu. Pokiaľ si ju prevezmete, uložíte, je to exe súbor. Na Linux myslím, že zatiaľ nie je podpora, takže len na operačné systémy, ktoré podporujú exe súbor. Stiahnete si do počítača, prevedie vás inštaláciou a automaticky sa na to nakonfiguruje na vaše prihlasovacie meno a heslo. To znamená, že vlastne vy len nainštalujete a môžete to používať. Pokiaľ tak učiníte, na ploche sa vám vytvorí priečinok disk Google a takisto aj tu hore sa vám zobrazí táto ikona Google a tu môžete nejako pracovať s ním, napríklad pozastaviť, to sa hodí pri editovaní a pokiaľ máte nejaké dáta, ktoré zdieľate a nechcete, aby ich ostatní editovali, tak dáte pozastaviť a pracujete len vy s nimi. Vidíte, že tu máme, že sme prihlásení, dá sa to prepnúť v predvoľbách, tam sa dá odpojiť účet a vlastne sa môžete prihlásiť na nejaký iný. Pokiaľ si dáme otvoriť, tak je to klasický priečinok. Ak by sme tam chceli niečo pridať, stačí ďalším jednoduchým presunutím a tu vidíme, že sa nám to synchronizuje a pokiaľ sa nám tam zobrazí fajka zelená, tak je to tam upnuté a keď sa zobrazíme, tak je to tu žiaľka. Z mojej strany asi všetko. Ešte na záver taká maličkosť, sa vrátim. Tu si môžeme vidieť, teda máme 15 GB zdarma a dá sa aj zakúpiť viacej priestoru, vidíte sami. Najviac je tu 16 terabajtov a stojí to $800 za mesiac. Ale na bežnú
Bežné používanie tohto Google Drive, myslím, že tých 15 GB úplne postačuje. Vzhľadom na to, že na začiatku bolo 5, teraz to zvyšujem na 15, takže myslím, že na väčšinu práce to úplne postačí. Takže z mojej strany všetko a dúfam, že vám to dalo niečo viac, ste sa možno niečo nové dozvedeli. Ak nie, dúfam, že si to budú pozerať aj nejakí úplní začiatočníci a získajú nejaký základný pohľad, ako sa používa táto služba od Google. Ja vám teda ďakujem za pozornosť a majte sa.